Super. Ja sa bojím. Vyskúšame. Prečo som do seba nestrezla? Dokiaľ nie, to som mal... OK. Dobrá. V pohode. Zabijem. Čo mám rýchlejšie hrať než ty? Máš ty dané dos? Patronus? Ja teraz dechnem sa zdebil. Debils. Už tam boli, počkaj. Dvakrát sa zabil, jedno som vyťahol, takže ja som sa zabil 4. Sa dohylujem. Dve tam boli fake. Buď teraz je tá fake, alebo rýchlo. Takže bude potom na budúce. Povedzte, ako mám hru si zahrať, že čo mám hrať, vyskúšame. Som to tak vedel, že to nebude ono, neviem prečo som sa nezabil. No dobre, nevadí. Ale kde bol? Dechol som. No, čo som vedel. Ok, to on nemá také dobré šťastie ako ja. Takže toto myslím. Jaj. Ja som to tak vedel. Tak toto bude napínavé. Toto bude napínavé. Ak ma teraz zabije, tak... Čau. OK. Dobre. Sa hneď prvé, čo urobím, dohybne. A idem ja teraz na rade, sa mi zdá. Dokiaľ on ide. Čo by iné spravilo? Uvidíme. Čau. No jasné. Zabil sa, ideme. Ideme. Prosím. Ja som to na nič som to nemal. Alebo nie. Robíme toto. Rovno mineme si všetko. Jasné, a teraz čau. Vyhral som. A čo znamená? Ideme na toto.
už. Takže už sme tu. Vyskúšam. Dlho som tam nehral. Korník. Vyskúšam vystreliť. Takže poďme ďalej. Do keľu. To poznám vždy oné. No, jasné, techli sme. Dobre. Typeček. Dement. Zasa to nastrelí, super. Techli sme, no, dobre. OK, vyskúšame niečo. Čo, ale no, dáme to tu. Ja viem, čo tam je. Jasné. No, čo iné by tam bolo. Čau. A to máš ty kokot. Darklas. Nenávidím ťa. Pre istotu. Čau. Do keľu. Tak to bolo. OK, dobré. OK, tak toto sú dobré. Nie, zabijem ťa. Aj tak. Aj, to sa dalo čakať, že to dá. Ešte jedno jablko, jasné. Lebo neviem férového hrať. Čau. Jaj. Nie. Dobre, tak áno. Typnem. Možno. Môže byť to. Neviem, uvidíme. Poď plus. Spomaň za to. Rovno, keď mi dá, no. Čau. No, yes. Čau. Ja som videl. Ty kokos. Nie, 3 sú či? Boli 4? Počkať. Takže čaute.